Generálnym sponzorom relácie Bezbúdovci je Optik Morvaj. Zdravím vás v novom roku 2007. Aj v tomto roku sú pre vás pripravení Bezbúdovci. Trnavský útulok je plný a preto sme sa rozhodli, že najprv dáme druhú šancu psíkom, ktoré sme vám ukázali už v roku 2006, pretože tie sú v útulku najdlhšie. Dnešní Bezbúdovci budú celkovo trošku iní, ale to uvidíte sami. Vítajte pri sledovaní. Betty je psík, ktorému by ste sa mali venovať trošku viac, pretože vás veľmi rada vybehá, zoberie vás do prírody a to tak, že sa budete sami čudovať. Má veľké množstvo sily, pretože je to iba ročný psík, je to kríženec labradora a vlčiaka. Tento psík, ktorý sa volá Betty, ešte raz to poviem, má základný výcvik poslušnosti. To znamená, že bude počúvať aj nejaké vaše povely. Betty, sadni. Betty, postav sa. A Betty sa postavila. Tento psík je vhodný aj k deťom. Shoni je fenka, ktorá je trošku väčšia od čivavy a preto na ňu potrebujete aspoň miernu silu, lebo sa vám môže stať, že zistíte, že nie ste na prechádzke vy s ňou, ale ona s vami. Možno na to na prvý pohľad nevyzerá, ale je naozaj priateľská a má rada deti. Je to asi dvojročná fenka Stafforda a dokonca je vhodná aj do bytu, pretože tento pes má hygienické návyky. To znamená, že vie používať splachovací záchod, ale pozor, musíte používať extra jemný toaletný papier. Diana je mladá, dobre stavaná dáma, je to doslova taká útulková princezná. Ešte má len 1,5 roka, do útulku prišla v apríli a hovorila mi, že by celkom rada odtiaľto odišla. Na jednej strane je pokojná, ale na druhej je milá, je veselá, je hravá, tak neváhej a zavolej. Toto je vaša obľúbená Diana. Tak ako potrebuje zimnú údržbu naše štvorkolesové auto, takisto potrebuje údržbu alebo prípravu na zimu a starostlivosť počas celej zimy na štvornohý miláčik. Taká všeobecná základná starostlivosť je hlavne vystrihanie pacier, aby sa im neprichytávali zvýšky snehu a posypu na labky. Ideálne je tieto labky mu prúdom vlažnej vody poumývať a nakrémovať hociakým masným krémom. Ďalší je taký názor, ktorý sa chovateľa pýtajú, či treba psíkov obliekať, či treba im dávať nejaké čižmy na zimu. Určite som zástanca obliekať psíkov malých plemien v zime, a ktoré sú krátkosrsté. Treba mať aspoň dva druhy tohto oblečenia, jednak na suchú zimu, ktoré sa dávajú, keď sú veľké mrazy, a jednak, keď je sichravé počasie. Na psíkovi spoznáme chorobu alebo ochorenie, že prechladol alebo že je podchladený. Klasicky tak ako u človeka, je to triaška, bývajú také tmavšie sliznice a základnou diagnostickou pomockou je klasický teplomer, keď mu odmeráte teplotu a tá teplota je menšia ako tých 37 stupňov Celzia, pretože fyziologická teplota u psíka je okolo 38 stupňov Celzia. Ďalším takým ochorením, ktoré sa môže v zime vyskytovať, je zo stavu takého, že psík, ktorý behá, tak sa pahodne napapá snehu a môže prichádzať takisto, jak u ľudí, môže prichádzať k angíne, k opuchu, zdúreniu mandlí. A u týchto psíkov sa to prejavuje takisto ako u ľudí kašlom, dávením, zvracaním a nechutenstvom. A pokiaľ ste tieto preventívne opatrenia u vášho psíka nespravili, tak ich čo najskôr spravte. A pokiaľ sa vám vyskytlo niektoré z takýchto ochorení, o ktorých som vám hovoril, a psík vám sa trápi doma, je nekľudný a 2-3 dní vám nepapá, po prípade zvracia alebo kašle, takisto nájdete pomoc veterinárneho lekára. A všetko je vždy lepšie robiť preventívne, ako liečiť už vážny stav a hlavne zanedbaný vážny stav.
Keď vám poviem, že Floki je čiernobiely pes, pravdepodobne si budete myslieť, že je to dalmatín, ale čiernobiely pes môže vyzerať aj takto. Je to typický záhradný haukáč. Vyskakuje do neuveriteľných výšok a tak sa zrejme dostal aj do útulku. Pravdepodobne preskočil nejaký plot a potom utiekol. Je vhodný skôr do rodinného domu ako do bytu, pretože naozaj potrebuje výbeh, potrebuje dostatok priestoru a potrebuje dostatok rôznych vonkajších podnetov, aby sa nenudil a aby nemal tendenciu utekať. Určite vám dobre ohlási každého votrelca, to znamená, že ak máte radi dobre strážiaceho, poriadne štekajúceho psa, tak Floki je pre vás vhodný, toto je on. Čo poviete, vyzerá to ako kríženec medveďa s niečím, ale v skutočnosti je to asi 7-ročný kríženec Rottweilera, ktorého majiteľ uviazal kedysi ku kolajniciam. Volá sa Golem. Golem mal ale v skutočnosti šťastie v nešťastí, pretože si ho všimol jeden pán a keďže pes naozaj vyzerá na prvý pohľad hrozivo, tak pán sa nebál, odviazal ho a priniesol ho sem do útulku. Jasné, že ho nepriniesol na rukách, veď sa na neho pozrite. Nakoniec sa ukázalo, že pes, aj keď je strnulý a netečí sa tak ako všetky ostatné psy, tak je v skutočnosti milý, nevyhľadáva konflikty, je pokojný a určite ochráni aj váš majetok. Ja keby som bol zlodej, tak by som si to veľmi rozmyslel, či by som sa do takéhoto niečoho púšťal. Ak mu dáte šancu a vyberiete si práve jeho, určite bude vašim dobrým spoločníkom. Volá sa Golem. Asi najvystrašenejší psík v útulku sa volá Richie. Je to tento malý krásavec s imidžovou šatkou na krku. Prečo je taký vystrašený? Lebo keď bol malý, tak ho našli zavretého v krabici pri smetných košoch. Presne tak, počujete dobre, niekto tohoto malého psíka vyhodil jednoducho do smetí. Do útulku ho prinesli v úplnom strese, bol chudáčik taký vystresovaný, že z toho ochorel a musel pravidelne chodiť na infúzie. Ešte stále sa veľmi bojí, a to tak, že je zalezený pod gaučom a málo kedy vychádza. Je to asi 4,5-mesačný psík. Ak máte dostatok trpezlivosti, dostatok lásky a budete sa mu venovať, budete ho držať a bude z vás cítiť tú lásku, tak si k vám určite nájde cestu. Volá sa Richie. Všetky tieto šteniatka sú takisto bezbúdovci a patria do trnavského útulku, ale v súčasnosti sú v privátnej opatere, pretože takéto malé šteniatka nedokážu v prostredí útulku prežiť. Dokážu prežiť až po prvej vakcinácii. Preto chceme vás všetkých požiadať, aby ste zvážili, či by sa u vás doma nenašlo jedno miesto pri miske tak zhruba na 2-3 týždne. Na druhej strane vás však musím upozorniť na to, že takéto šteniatko nemá žiadne hygienické návyky, a tak je najlepšie mať ho v nejakej vyhrievanej miestnosti v dome na podlahe plnej novín. V súčasnosti sa o tieto prípady stará pani, ktorá psíky miluje a je schopná pre ne spraviť všetko, ale už teraz jej po byte behá alebo za skôr gúľa 14 takýchto psíkov. To je už naozaj vysoké číslo. Ak sa rozhodnete adoptovať si šteniatko do bytu, čakajú vás viac než pravidelné prechádzky. Ak ste si aj teraz povedali áno, zvládnem to, s radosťou vás privítajú pracovníci útulku na Orešianskej ceste, alebo sa prosím ozvite na toto telefónne číslo. Za všetky umiestnené šteniatka vám už teraz ďakujeme. Sme v uliciach Trnavy a pýtame sa anketovú otázku. Pes patrí medzi párnokopytníky alebo nepárnokopytníky? Ani tam, ani tam. Párnokopytníky. Prečo? Lebo to je štvornohý pes. Pes patrí medzi párnokopytníky alebo nepárnokopytníky? Nemá kopyta, tak nemôže patriť medzi pár alebo nepár, keď má len 4 nohy, ale žiadne kopyta. Párnokopytníky. A prečo? Lebo má 4 nohy. Dobre, no, to je úplne jasné. Nepárnokopytníky. A prečo? Však nemá kopyta. Pes patrí medzi párnokopytníky alebo nepárnokopytníky? Pes? Odkedy má pes kopyta? Nemá, takže? Nemá, tak nepatrí vôbec medzi žiadne kopytníky. Dnešní bezbudovci sú iní, sú špeciálni. Rekapitulujeme psov, ktorí sa neumiestnili v roku 2006 a okrem toho dnes nemáme ani mediálne známeho hostia, ale máme hostia v podstate takisto špeciálneho. Je to človek, ktorého ste videli v minulomesačných bezbudovcoch a máme v pláne s ním, alebo teda s ňou, pripravovať výcvikový miniseriál pre vás. Je to cvičiteľka, výcvikárka Silvia Drinková. Ahoj. Ahoj. No vidím, že s psíkmi v trnavskom útulku si sa už zoznámila. Ale aký bol tvoj úplne prvý kontakt s psami, na ktorých si spomínaš? Keď som doge, ktorú obchádzali zďaleka, visela papuli. Ja mám pocit naozaj, keď vidím tvoju prácu s psami, že ty s nimi komunikuješ akoby aj mimozmyslovo. Akým spôsobom alebo ako dlho trvá, kým sa človek toto všetko naučí?
to sa nedá naučiť, s tým sa človek narodí. Naučiť sa dá potom taká tá teória, ako to ide lepšie, ale ten cit má človek v sebe, s tým sa človek rodí. Akým spôsobom si získala a zdokonalovala všetky tie svoje profesionálne skúsenosti? No od malička som našich otravovala skoro dennodenne, že psíka chce mať. Bohužiaľ, mali sme člena domácnosti, ktorý neznášal psov, takže mi nič iné nezostávalo. A asi od tých 8 rokov som začala chodiť po všetkých rodinných domoch, po všetkých domácnostiach, vtedy ešte toľko psíkov nebolo. Zvonila som a pýtala som sa, či mi nedajú psíka na venčenie. Takže každý týždeň iný psík, tým pádom veľa skúseností, pretože to takto trvalo roky. Až na strednej škole som si mohla dovoliť svojho vlastného psíka. No a potom už to začalo taká tá vážnejšia práca na cvičákoch. Robila som výcvikárku, to znamená, že ráno som stala, išla som do práce so psom, vrátila som sa z roboty, išla som na cvičák so psom, stále to boli psi. Až som skončila tak, že sa mi nepáčilo, že so psami musím pracovať pod niekoho vedením, tak som začala pracovať sama. Teraz je práca so psami aj mojím koničkom, aj mojou prácou. Zaoberám sa prípravou na skúšky, na preteky, prípravou psíka na bonitácie, čo je veľmi dôležité, pomáham riešiť zlozvyky psíkov. A doma máme taký malinký rodinný hotel pre psíkov, kde máme maximálne 5 psov, takže sa im môžeme venovať tak, ako keby boli v rodine. Vždy je najlepší osobný kontakt výcvikára s psíčkarmi, ale keďže sa nemôžeme stretnúť so všetkými, preto tento miniseriál, čo všetko môže dať človeku taká televízna výuka? Televízna výuka môže dať všeobecné rady. To znamená také vodítko, ale človek musí zistiť, či mu tá rada pomôže a či to funguje tak, ako má. Pokiaľ nie, tak je najlepšie sa obrátiť na nejakého blízkeho kynológa. Ja verím, že ono to aj takto všeobecne fungovať bude. Prvú časť nášho seriálu uvidíte už o mesiac vo februári. Carlos je ročný hladkosrstý kríženec, ktorý prišiel do útulku približne v polovici septembra. Bol celý ustráchaný a uplakaný, ešte aj teraz je veľmi vystrašený. Dlho si nemohol zvyknúť a lútostivo vo svojom koterci vyplakával, až kým si nenašiel jednu kamarátku Fenku. Teraz si v koterci skúšajú výskoky na pletivo a jednoducho radosne spolu šantia. Carlos potrebuje dobrých ľudí, ktorí majú rodinný dom a ktorí by mu vedeli dať trošku lásky. Naozaj potrebuje šťastný domov, pretože tento pes si podobne ako ostatné v útulku už zažil svoje. Carlos sa potrebuje uistiť, že ho má niekto rád a vyžaduje si vaše občasné pohľadkanie. Nevie chodiť na vodítku, aj keď sa trošku snaží, ale predsa len treba ho cvičiť a treba sa to spolu s ním učiť. Ideálne je, keby ste ho pustili do nejakej veľkej záhrady, tak tam si to naozaj užije. Tam žiadne vodítko potrebovať nebude. Vie prísť na zapískanie a dokonca je ochotný nechať sa odniesť aj na rukách, aj keď úplne neposlúcha. Je úplne nekonfliktný a dobre sa znáša aj s ostatnými psami. S Denim tu len tak sedíme a pozeráme v diaľ na svetlú, krajšiu budúcnosť. Denny je asi 8-mesačný polovný pes, ktorý naozaj tú krajšiu budúcnosť potrebuje, pretože už raz bol do útulku vrátený, ľudia si neuvedomili, že mu nemôžu zabezpečiť domov, pretože bývali na ubytovni. Ich túžba po psíkovi, ale v skutočnosti Denny mu priviedla traumu, pretože zase sa ocitol tam, kam si myslel, že sa už nikdy nevráti. Denny mu bolo najprv smutno, pretože si zvykol, že sa o svoju lásku nemusí deliť so 60-70 psíkmi, ale pozrite sa na neho, stále je optimista a stále verí, že si nájde zodpovedného majiteľa, ktorý si výber psíka naozaj dobre rozmyslí. Denny je krásny, hnedohnedý pes, ktorý je nekonfliktný a veľmi dobre sa znáša aj s ostatnými psami. Ešte stále je mladý, tak sa strašne rád zabáva a hrá. Je, priznám sa, dosť neposedný. Najradšej je s človekom a keď človek nie je na blízku, tak vždy si niečo vymyslí, aby sa zahral, vždy sa jednoducho postará o svoj čas. Ale pozor, stane sa, že rozhryzie madrac alebo použije ako hračku aj koberec a vlastne všetko, čo je v jeho okolí. Preto tento pes nie je vhodný do bytu, ale radšej do rodinného domu, pri ktorom je veľká záhrada, kde by sa mohol dosýta vyblázniť. 8-mesačný krásavec sa volá Denny.
Murphy prišla do útulku na konci septembra. Je to kríženka, o ktorej sa nič zlé nedá povedať. Je nekonfliktná nielen s psami, ale aj s fenami. Niekde sú odložené aj jej šteniatka, pretože do útulku ju priniesli mestskí policajti pár týždňov po pôrode. Murphy je naozaj super psík nielen do záhrady, ale dokonca aj do bytu. Keď jej ukážete, kde je jej miesto, bude vám strašne vďačná. Keď nemá žiadne výrazné podnety, tak si rada len tak poleží na svojom madraci. Je vhodná aj do rodiny s deťmi, pretože ich má veľmi rada a nechá sa maznať a pre svoju pokojnú a nevymýšľavú povahu je vhodná aj na vodítko k starším ľuďom. Tento pokojný a nevymýšľavý pes sa volá Murphy. Za nami sú prví bezbúdovci roku 2007. Na budúci mesiac, vo februári, sa opäť stretneme v trnavskom útulku s nejakým mediálne známym slovenským hosťom. Kto to bude, to sa nechajte prekvapiť. Našim dnešným hosťom bola cvičiteľka, výcvikárka Silvia Drinková. A čo som sa dnes naučil? Od prvého až do posledného dňa spoločného života so psom ste zodpovední za všetko, čo ho v živote stretne. Dobré aj zlé. Sú tu bezbúdovci. Som u bezbúdovcov, je tu veľa krásnych psov, príďte si jedného vybrať a môže u vás doma štekať. Generálnym sponzorom relácie Bezbúdovci je Optik Morvaj.